Projekt rozšírenia expozície mučiacich predmetov je jedným z tých, ktoré mesto Krupina realizuje za pomoci peňazí zo štátneho rozpočtu a Európskej únie. Tieto projekty majú za cieľ zachovávať kultúrne dedičstvo a zvýšiť záujem o mesto z pohľadu cestovného ruchu a turizmu. V súčasnosti tak umeleckí majstri pracujú na zadaniach, ktorých výsledkom budú predmety z krupinskej minulosti. Napríklad španielska čižma, dereš, drevený kôň, trestná koza a závesná klietka, ktorú využívali pri upaľovaní odsúdených v 18. storočí. No zase bude to Slovensko krajšie, nie? Takéto pekné predmety šeliaké. Čo je trestná koza? No, hej, Mariana, ty ja to ty vieš, lebo ja neviem. To je inkvizičný mučiaci nástroj. To bolo takto drevo, ktoré končilo takým veľkým špicom. A na ten špic ťa posadili a dali ti na nohy závažia, aby si klesala. Ježiši, Tomášovi už sliny točú. A toto si chcela vedieť. No tak teraz, vieš čo, lebo ja ako trestná koza, ja som si všeličo predstavovala. Aj viem teda, že niektoré naše političky, najmä tie novšie, akože počúvať to je za trest, že to by mohla byť nejaká koza trestná, ale to asi nie, toto som nečakala. Toto, ale dobre som múdrejšia, hej, viem. Ale to môže byť príjemné. No. Podľa toho, ako hlboko zájdeš. No, ale počujte, už keď ste to vyprovokovali, ja sa pýtam za seba, či my sa na to celé len, že zle nepozeráme, že my to stále po tých rokoch považujeme za mučiarenské nástroje, ale však Štúr, všetci Chalúbka vypisovali, jak my sme holubičí národ, ani no, múche by sme neoblížili. Počujte, čo keď to boli, že naopak erotické pomocky? Vieš? To by menilo celý pohľad na našu históriu. Vieš, že si predstavím, že my sme to len mali radi trošku také pikantnejšie. Čiže dereš, to je také sadora. Predstav si to, Marian, predstav si to, že ten Jánošik, to celé boli jedné dobrovské orgie na námestí, vieš, a hákom, a už všetci tam. A podľa mňa tá legendárna scéna z Pacha hybského zbojníka potvrdzuje, že u nás to celý ten gender bol dávno predtým, jak sa biskup Haľko začal rozčulovať, že sa dve ženy boskávajú na mrazovke. Však si tam zoberte tú scénu. Daj sem bičík. Nedám bičík. Daj sem bičík. A on, riť Paľovu. Tak keď si spomenul toho Janošika, ten hák, odvtedy máme na Slovensku to. Mám to na háku. Ale mušidla, to je naše kultúrne dedičstvo, však si to správne povedala, je to aj v múzeách a nemali by tam byť len tieto staré mučidla, lebo máme už aj novšie, trebárs remeň, praker, valček na valcovanie cesta, varecha. Rúra od vysávača. No a niektoré mučidlá sa používali v škole, niektoré sa dodnes používajú aj v domácnostiach. Praker a varecha. No a tak sa stalo, že jedna mladá ležela v posteli, nechcela stať z postele a mama na ňu kričala, vstávaj, vstávaj. A ona povedala, ja nechcem ísť do školy. Tak zobrala varechu a tou varechou ju poriadne po zadku bila a povedala, musíš ísť do školy, však si učiteľka. Ja musím povedať, že ja mám Krupinu veľmi rád a pozdravujem všetkých Krupinčanov, lebo môj starý otec je Krupinčan, dokonca je tam po ňom pomenovaná aj ulica. Ak si z Krupiny, ver si škrupiny. To je kompliment, alebo nie, neviem teraz. Ale tak, ako ste povedali, naozaj, že ak toto boli nejaké naše tieto kvalitné mučiace nástroje, mali by si ich Krupinčania naozaj strážiť, lebo naozaj, čo ja som čítal, tak aj minister vnútra Šutaj Eštok prejavil o ne záujem. Tak treba dávať na to pozor. Ale na druhej strane, tak ako Ola povedala, ja považujem dnešné mučiace nástroje súčasnosti za nebezpečnejšie ako trestná koza a tieto, lebo a napríklad akože internet. Alebo no. Diskusné fóra, alebo napríklad prednášku blahu.